Ja som, raz som sa pýtal ministra zahraničných vecí, tedy to bol ešte pán Eduard Kukan. A kde si som o ňom čítal, že hovorí 12 jazykmi, ja sa ho vydám, pán minister, koľkými jazykmi v rádiu rozhovor, koľkými jazykmi vy hovoríte? Koľkými treba? To je odpoveď hodná diplomata, takže tak nejak aj v mojom prípade to je. A hlavne existuje Liquid Translator. Uh-huh. Po 7. poledci hovoríte akýmkoľvek jazykom. Akýmkoľvek. Vy ste úplne presvedčení, že hovoríte perfektne, dokonca ešte aj trošku hlasnejšie a viac sa snažíte artikulovať, aby si nikto nevšimol, že už máte trošku vypité. A miestni, keď dojdu na váš level, keď sa prepil, hovorí, jeden alkoholik sa minule prepil do hladiny Alpa. A keď sa dostanú vašu úroveň, tak komunikujú podobne. A toto zažívate v Bratislave, či to musíte ísť... Čo teraz? Toto, že ľudia tlieskajú, to sa stane. Takéto tie echt krčmové debaty, alebo musíte ísť na východné Slovensko, ja. Tam... Tak, dve veci. Ja nemusím ísť na východné Slovensko, ja tam chodím rád. Ja, okej. Nie, žartujem. Druhá vec, v Bratislave veľmi do týchto zariadení nejako nechodím. Uh-huh. Ja tak pijem doma. Nie, nie, žartujem. Veľmi dobre. Zažívam, to sa deje všade, len v inej forme, ale tá východňarčina je na to taká nejaká, má esenciu, taký nejaký dar v sebe, šťavnatosť ten jazyk má, že tie fóry a hlavne tie krčmové z toho vychádzajú tak nejak normálnejšie, no. Tak ja neviem, čo to tak je, no. Tak oni všetci rozprávajú, keď si pijú, tak rozprávajú. A zaujímavé je, že v Prešove sa hovorí s dôrazom na druhú slabiku, ste si to všimli? Prešove všetci rozprávajú. Není to takto z východu, mimochodom. Ste tu takto východňare? Ste tu? To čo vy tu robíte? Ja viem, doma nič to, čo tu je, tak ste prišli pozrieť. Ale Prešove, z Prešova tiež takto z Prešova? Abo tak kde? Priamo? Priamo, hej? Skáde ste? Zdáť, ja neviem, z Gotvátky, alebo z dvojky, z trojky, zo Sechčova, Šváby. Nie, no, skazy? Zo Šváboch? Ne, máme Šváby. Prešove, máme Šváby. To sa tak čas zvolá normálne sídlisko Šváby, lebo tam, to je nemecký Schwaben. A ja? Aha. Verstehe, jo? Liebe Gäste aus Schwaben. Wir sind sehr froh, dass Sie unsere Einladung angenommen haben und wir hoffen, dass Sie sich wie zu Hause fühlen werden. Ja. Wir wünschen Ihnen viel Spaß. No a Prešove, nie, mi povedia kamaráti zo Šváboch, Prešove rozprávajú všetci na druhú slabíku. Ak rozprávajú na druhú slabíku, to znamená, že sú čo? Taliani. Bo Taliani tak rozprávajú. Mangiare, giocare, a u nás vraňare, koňare. Takže to je... To znamená, teraz nevieme, že čo bolo prvé, sliepka alebo vajce. Že čo? Sú Taliani z Prešova alebo Prešovčania z Talianska? Hey, sú veci, ktoré ešte má súčasná veda čo rozlúsknuť.